toto video bude o tom, ako sa ochutnáva Tari Drink, takže ochutnávka Tari Drinku, či sa vám to vôbec oplatí kupovať. Takže najprv si otvorím. Voní tak Fanta. PS, lebo to je Fanta. Jakže to je Fanta, to je Tari Drink? Ja viem, ale je to možno Fanta. Chutí to na 50% ako Fanta, ale ten džús tam je cítiť. To znamená, že mal co 50% pravdu. PS, Keď máte radi za 5 Mirindu, hodín, za 10 minút vyjde nové video. Keď máte radi Mirindu alebo Fantu, tak to je také zixované. Neviem, či vám to moc oplatí, ale tak, no, teda je to dobré, nechutí tak pomaraňčový džús s tými kúskami ovocia,